Dobrý večer, milí inteligentní investori. Vítam vás na ďalšom tematickom webinári spoločnosti Finax. Moje meno je Radoslav Kasík, som jeden zo zakladateľov spoločnosti a zároveň investičný riaditeľ. Častý hostiteľ a moderátor alebo prezentátor týchto webinárov. Na začiatok si dáme nejaké technické inštrukcie. Čiže pokiaľ je všetko v poriadku, vyzerá, že áno, tak by som vás možno poprosil, keby ste napísali, z ktorého mesta nás sledujete. Z pravidla platí to, že pokiaľ je nejaký výpadok, však môže nastať na oboch stranách, technika je, aká je. Z pravidla vždy funguje a stačí, pokiaľ si reštartujete okno prehliadača internetového. Rovnako po skončení webinára bude mailom doručený jeho záznam všetkým registrovaným a prihláseným uchádzačom, alebo teda účastníkom. A zároveň určite zavesíme aj tento webinár, pokiaľ teda nebudú nejaké zásadné problémy. Zavesíme tento webinár na náš YouTube kanál, spracujeme ako článok medzi blogy. Čiže myslím si, že k tomu všetko ľudí je pomerne dosť, teda všetci reagujú, vyzerá, že všetko funguje. Otázky môžete klásť práve prostredníctvom tohto chatu. Ja budem určite rád, pokiaľ sa budete pýtať. Nemusíte sa samozrejme pýtať len k téme. Ideálne, keď sa budete pýtať k investovaniu, ale pokúsim sa zodpovedať na každú teda normálnu otázku. Ja budem tie otázky riešiť počas webinára alebo po webinári. Dnes je to pomerne taká ľahšia téma. Predpokladám, že samozrejme v závislosti od otázok mohli by sme to stihnúť do tej polhodinky, čiže dnes vás nebudem môcť zdržovať a môžete si užiť aj večer. Čiže ja sa teda na chvíľku stratím. Tou dnešnou témou je stabilizačná fáza investičného sporenia. Nie je to úplne, že zložitá téma. Opäť, ako väčšina tých tematických webinárov, vlastne oni spravidla slúžia na nejaké posunutie nášho odkazu, na možno nejaké vzdelávanie, na prezentovanie nášho pohľadu na vec, možno dôvodov, prečo je to Finax inteligentné investovanie nastavené takým spôsobom, ako je. A presne zvykne sa objaviť otázka od našich klientov alebo potenciálnych klientov. Rovnako túto námietku dostávame zavše od našich externých predajcov, od finančných agentov. Teda to, že nám chýba tá stabilizačná fáza, že sme ju nezaradili do portfólia, alebo nemáme takú fičurku, alebo nie je takáto možnosť. Čiže ja sa pokúsim, ako hovorím otvorene dopredu, že zamýšľali sme sa presne aj nad stabilizačnou fázou v podstate pri tvorení toho nášho produktu. Ja sa dnes pokúsim odhaliť, prečo sme to spravili tak, ako sme to spravili. A teda celou pointou alebo obsahom toho dnešného webináru je naozaj, že či tá stabilizačná fáza má zmysel, alebo ako sme to nazvali, že či ide skôr o nejaký marketingový mýtus, alebo o nejaký marketingový nástroj. Čiže ja som si pre vás pripravil tradične prezentáciu, ona dnes je trochu kratšia. Čiže ja sa takto stratím, ako som povedal. A môžete sa pýtať, mám tu už teda prvý dotaz, že obraz je nejaký rozmazaný. Ako myslím si, že to nie je príčina naša, ale skôr na vašej strane kvalita pripojenia. Ja predpokladám, že u nás aspoň teda nič sme neregistrovali, že by sme mali nejaké problémy s internetovým pripojením, takže skôr je to o tom. Tak dúfam, že aj napriek tomu budete vidieť na tie grafy a texty, ktoré som si pre vás pripravil. Čiže poďme teda k tej téme. Ono všeobecne, neviem, tá stabilizačná fáza je pomerne populárna a napriek tomu, že na Slovensku to investovanie nie je nejako veľmi rozšírené alebo nepanuje o ňom nejaké širšie povedomie. Čiže mi to potvrdili, že teda tak bude potom pravdepodobne problém na našej strane, tak dúfam, že nám to nebude haprovať a že všetko bude v poriadku. Čiže vôbec, napriek tomu, že to investovanie nie je až tak populárne, samozrejme pribúda ľudí, ktorí investujú, ale stále panuje voči investovaniu nejaká nedôvera alebo taká neznalosť a strach z investovania, tak mňa niekedy až zaráža alebo ako tak dosť prekvapuje, koľko ľudí má vedomie o nejakej stabilizačnej fáze a koľko ľudí si to pýta.
A samozrejme ten dôvod je úplne jasný, ono je cieľom nejaká tá ochrana toho vloženého kapitálu alebo nasporenej sumy alebo tej investície. Ja evidujem, že hlavne tá stabilizačná fáza sa naozaj rozšírila po tom roku 2008, čo je samozrejme logické, kedy došlo k pomerne veľkým prepadom akciových trhov, naozaj väčšinou tie akciové trhy klesli viac ako polovicu, viac ako 50%. A práve boli sme aj svedkami mnohých prípadov z Ameriky, aj kde tie dôchodkové systémy majú nejakú dlhšiu históriu, že mnoho ľudí, ktorým ostávalo naozaj pár vočkov do dôchodku, prišli o veľkú časť úspel práve pripravení na ten dôchodok. A aj čo ja chcem podotknúť, že zase sa dostávame k tým emóciám, ktoré nevieme úplne nikdy potlačiť, sú nám samozrejme prirodzené, je to súčasť nášho života, vďaka ním je ten život pestrý. Ale tie emócie väčšinou naozaj pretlačajú nejaké racionálne uvažovanie alebo vôbec takú tú pravdepodobnosť, s ktorou hlavne šikovní finančníci pracujú, alebo tí finančníci by mali byť hlavne alebo tie predpovede postavené na nejakej pravdepodobnosti a podľa toho sa zariadi, že čo má väčšiu šancu, samozrejme nikdy nie je nič 100%. A to je práve to riziko a výsledkom toho rizika samozrejme ale je to podmienka nejakých vyšších výnosov. Čiže takto sa nejako ja stručne na to dívam, že čo vlastne stojí za tým rozšírením takých požiadaviek stabilizačnej fázy. Poďme sa teda pozrieť, čo je tá stabilizačná fáza pre tých ľudí, ktorým to nie je jasné. V zásade je to nejaké postupné preklápanie alebo presúvanie investície z akcií do dlhopisov v podstate v záverečnom období investičného horizontu, čiže nejakých pár rokov pred koncom. Cieľom je, ako som už spomínal, teda ochrana toho kapitálu v tej záverečnej fáze, kedy v podstate nám to sporenie bude končiť, kedy tá tvorba majetku finišuje, aby práve v tých záverečných rokoch pred nejakým čerpaním alebo využitím tých prostriedkov alebo toho majetku, ktorý sa tým investovaním nazbieral, aby nedošlo nejakému jeho výraznému poklesu alebo zniženiu jeho hodnoty. Čiže to je základný cieľ. Má to samozrejme z takého helikopterového pohľadu alebo z nejakého nadhľadu logiku. Pilier, druhý pilier dôchodkového systému. Čiže to je taký ten polopovinný, by som to nazval, to starobné dôchodkové sporenie, kde pokiaľ teda vy investujete dynamicky, teda investujete v indexových alebo akciových fondoch, tak posledných 10 rokov pred vašim dôchodkom sa vám každý rok vlastne 10% z tej investície dynamickej presunie do garantovaného fondu, postaveného na dlhopisoch. OK, zase tu máme nejaké problémy. Čakajte sekundu. OK, tak keď je tento problém takýto plošnejší, tak vyzerá, že asi my nemáme nejaké kvalitné pripojenie internetové. Takže dúfam, že sa to napraví. A pokiaľ by aj ten problém pretrval, tak snáď potom v tom zázname to bude v poriadku. Keď už dá sa teda, že je tu riešenie. Čiže tu aj píšu ľudia, že treba si teda reštartovať prehliadač. Keď aký môže byť takýto problém, ešte v podstate my to riešime cez internet, či cez nejakú stránku Webinar Jam, čo je poskytovateľ tejto služby, takže rovnako to nevieme vždy ovplyvniť tú kvalitu. A je možné, že aj tam môžu byť problémy, čo by možno aj toto riešenie, ktoré ste spravili, svedčilo o tom. Čiže pokiaľ máte problémy s obrazom, pokiaľ máte problémy so zvukom, tak si ešte raz dajte načítať stránku, refreshnúť. Ja sa za to teda ospravedlňujem, dúfam, že to teda nepokazí nejaký dojem a výsledok. Takže aby som sa vrátil, či v tom druhom pilieri v podstate posledných 10 rokov pred dôchodkom, napríklad ja asi pravdepodobne pôjdem do dôchodku podľa súčasného zákona v 64. Čiže on to znamená, že od tej mojej 54 sa vlastne každý rok 10% tých akcií preklopí do dlhopisov, až takto postupne človek ide 100% do dlhopisov. A s cieľom teda, aby naozaj v tých posledných rokoch nedošlo k tomu prepadu investície. A najlepšie si to asi ukážeme, že ja som teda priamo pripravil príklady. Predpokladám, že doma si asi také prepočty veľa ľudí nerobí. A myslím si, že tie príklady naozaj na skutočnom vývoji tých finančných trhov ukážu, do akej miery je tá stabilizačná fáza funkčná alebo nápomocná. Čiže beriem príklad, že v podstate človek
na začiatku 7-ročnej stabilizačnej fázy, ale treba si sporil predtým 20-30 rokov, našetril si investovaním 100 000 eur, ktoré drží na začiatku stabilizačnej fázy 100% v akciách. A tým, že je tá stabilizačná fáza 7-ročná, tak v podstate každý rok sa 1/7 akcií presunie do dlhopisov, čiže to je zhruba niečo cez 14%, ak dobre počítam. Aby som si zjednodušil počítanie, počítam len s americkým akciovým indexom S&P 500 Total Return v eurovom vyjadrení. A tým dlhopisovým aktívom sú v podstate nejaké indexy svetových hlavných dlhopisov, takisto Total Return, to znamená teda akumulačne nevyplácajú dividendu a hedžované do eur. Na tomto príklade si to teda ukážeme. Ja som pomerne, keď som pripravoval tento webinár, tak som hľadal spôsoby, akými rôzni poskytovateľi investičných služieb riešia stabilizačnú fázu. Ono v zásade najjednoduchšie a asi najpraktickejšie riešenie je naozaj presúvať podiely alebo kusy v tých akciách alebo v dlhopisových fondov. Čiže keby napríklad tých 100 000 akcií naozaj predstavovalo nejakých 100 000 podielov v nejakom ETF-ku napríklad alebo v nejakých konkrétnych akciách, tak v podstate vždy 14 000 tých podielov presuniete do dlhopisov. Samozrejme, nepočítal som s tou pravidelnou investíciou, aby sa to zjednodušilo, ale berme, že počas tej stabilizačnej fázy už človek nevklada ďalšie peniaze. V zásade to, čo má tá stabilizačná fáza riešiť, je asi toto, čiže vždy tá modrá čiara bude grafom 100% akciového ETF-ka, čiže toho ETF alebo toho indexu S&P 500, Total Return v eurách. A sa tá oranžová bude vyjadrovať práve priebeh tej stabilizačnej fázy, či to znamená, že sa v každom roku tých 14% podielov v tom akciovom fonde presunie do toho dlhopisového fondu alebo do dlhopisového indexu. Čiže toto je taký ideálny stav, ktorý vlastne všetci tou stabilizačnou fázou sledujeme. Ono pokiaľ, keď sa na to pozrieme, že by som to posunul ešte o rok skôr tú stabilizačnú fázu, že naozaj ten pokles príde na konci, tak tam ten rozdiel by bol ešte markantnejší. Čiže toto je začiatok v podstate na konci roka 2002, čiže presný vývoj vlastne S&Pčka v eurách, s tým, že robím vždy to preklopenie raz ročne, robím to vždy ku koncu januára, čiže takto by to vyzeralo naozaj. Sám sa bol prekvapený, aký pekný graf z toho vie výsť, hlavne to, že alebo to portfólio, kde prebieha tá stabilizačná fáza, nejako výraznejšie vôbec už neklesalo ani v tom roku 2008, kedy boli teda tie prepady najväčšie. Čiže je vidieť, že tam zhruba mohlo na začiatku toho roka 2007 byť asi 14% ešte v akciách. Zvyšok teda nejakých 86% necelých bol v dlhopisoch a je vidieť, že ten raz dlhopisov naozaj kompenzuje tie straty akcií. Čiže toto je ideálna fáza a v podstate toto má riešiť alebo toto je ideálny stav, ale ideálna situácia, ktorú má riešiť práve tá stabilizačná fáza. A problém je ten, že takáto situácia nenastáva až tak často alebo je zriedkavejšia ako tie opačné situácie, teda že trhy rastú. Reálne v tej modernej histórii finančných trhov od roku 1928, kedy vznikol index Dow Jones a odkedy je teda možné sledovať vývoj trhov, tak tento index zaznamenal len 4 prepady väčšie ako 40%. Čiže naozaj tá stabilizačná fáza má riešiť hlavne tie extrémne prípady. Ono keď sa posuniem celú tú stabilizačnú fázu a to porovnanie vývoja len o 2 roky neskôr, je vidieť, že ten rozdiel je už prakticky skoro minimálny, aj že to nie je ani 5000 eur pri investícii 100 000 eur a že tie akcie dobehli. Keď sa posuniem ďalej, že by napríklad tá stabilizačná fáza naozaj začala v podstate v počiatkoch toho veľkého poklesu, čiže na konci roka 2007, tak je vidieť, že ten rozdiel je naozaj obrovský. A práve toto sa snažíme komunikovať a toto bol aj taký hlavný dôvod, že prečo my sme tú stabilizačnú fázu všeobecne plošne neimplementovali do našich portfólií. A aj v podstate to je naša odpoveď na túto otázku, či už zo strany klientov alebo agentov, že tak ako vám je tá stabilizačná fáza pomôcť, tak vám vie aj pohoršiť. Čiže veľmi závisí od toho, kedy ona nastane. A problém je ten, že aj toto je 7-ročná, ja som na schvál vybral taký nejaký stred medzi tými 5 a 10 rokmi v tom intervale, kde sa to pohybuje. A že častokrát, keď chytíte ten pokles na tom začiatku,
tak si len v podstate zamknete ten pokles, dá sa povedať, že si zamknete ten pokles v dlhopisoch, ktoré teda dlhodobo potenciálne rastú menej a pripravujete sa o šancu vôbec dobehnúť tú stratu. To isté platí, pokiaľ by som zobral napríklad posledných 7 rokov, čiže od júla 2012 do súčasnosti. Tu ten graf možno nevyzerá až tak rozdielný ako v tomto prípade, ale je tam rozdielna mierka a v skutočnosti tu je ten rozdiel vo výnose ešte vyšší, že v podstate približuje sa 100 000 eur. Čo naozaj na 7 rokoch 100 000 eur je fakt, že skutočne bola na veľká suma, čiže bavíme sa o 100% rozdielu voči vkladu alebo voči stavu tej investície na začiatku stabilizačnej fázy. Čiže toto je presne dôvod. A zasa tá stabilizačná fáza do veľkej miery do toho investovania zavádza tú aktivitu a to aktívne investovanie, tú snahu predpovedať trh. A čiže tu akože v podstate stojí tá otázka, že čo je teraz lepšie, radšej počítať s tým menej pravdepodobným alebo menej častým scenárom, alebo radšej riskovať, že práve ja na konci toho môjho investičného horizontu chytím alebo sa nejakým spôsobom naplní toto riziko, ktorého sa teda všetci obávajú. Ja hovorím, že sú také tri dôvody, prečo my sme, ono je tam možno ešte jeden štvrtý, ktorý spomeniem, tri dôvody, prečo my sme tú stabilizačnú fázu do našich portfólií plošne a všeobecne alebo tak generalizovane neimplementovali. Čiže v prvom rade je to tá pravdepodobnosť. Naozaj tá pravdepodobnosť toho, že vy budete profitovať z tej stabilizačnej fáze, je podstatne nižšia ako nie. Presne ako je to tam napísané, tá šanca, že trafíte presne ten veľký pokles trhu tou stabilizačnou fázou, je veľmi nízka. Čiže keď sa tu bavíme za 90 rokov, ste mali pravdepodobnosť, že sa vám to naozaj podarí zhruba dokopy asi 12 rokov za tých 98. Čiže v tých ďalších prípadoch by sa vám to neoplatilo, aby ste prišli o peniaze. Ďalší taký argument, ktorý stál za tým, že my sme odmietli tú stabilizačnú fázu, je samotný koniec horizontu. Ja viem, že s týmto možno veľa ľudí nebude súhlasiť, ale tak máme predsa len s tým investovaním dlhšiu prax a prácu s tými klientmi a zároveň si myslíme, že toto, čo teraz poviem, je správne riešenie. Ono väčšina ľudí, keď investuje a má nejaký horizont, spravidla naozaj koncom toho horizontu nekončí. Je veľmi málo ľudí, ktorí vyberú tie peniaze a minú. Alebo ako oni určite takí sú, hej, že pokiaľ treba človek šetri na splatenie hypotéky aj predčasnej, prípadne pokiaľ potrebuje peniaze na kúpu nehnuteľnosti, nejaké vlastné zdroje, alebo naozaj si šetrí na nákup nejakej drahšej veci, hej, že či to už je auto, alebo cesta okolo sveta, čokoľvek, nejaký ročný sabatikál, tak vtedy áno, ale väčšinou tých sporení je naozaj o budovaní majetku, o sporení pre deti, o sporení na dôchodok. A tam si treba uvedomiť jednu vec, a to je akože zasa dobrá rada z našej strany pre vás. Koncom toho horizontu vám reálne investičný horizont nekončí. Je práve veľkou chybou, pokiaľ človek sa napríklad našetrí na dôchodok, vybrať všetky peniaze a držať ich trebaž na účte a postupne ich míňať alebo minúť všetky. To je ako celá pointa toho šetrenia na dôchodok a pasívneho príjmu je úplne tým popretá. Čiže aj pokiaľ človek napríklad si šetrí na ten dôchodok a pôjde do toho dôchodku, tak spravidla chce nejakú rentu, ktorá bude vyplácaná. Tie peniaze môžu byť ďalej investované pokojne 20 rokov a on môže z nich poberať nejaký pravidelný príjem. To isté, keď si vybudujem, len si proste šetrím, aby som mal nejakú zábezpeku, aby som mal nejaký finančný majetok, aby som získal nejaký pasívny príjem, tak asi tiež, keď poviem, že za 20 rokov si chcem nejakú sumu našetriť a ju našetrím, tak ju spravidla neminiem. A ono zasa platí stále, tie aktíva sú vždy likvidné, vždy sa dajú vybrať, čiže je to vždy na okamžitom rozhodnutí. Ale toto je taký veľmi silný argument, ktorý zasa sa pomerne ťažko tomu verí, ťažko je taký úplne uchopiteľný, alebo tí ľudia neradi to pripúšťajú. Ale je to veľmi dôležité naozaj, že nekončí ten horizont naozaj tým koncom horizontu. No a ďalší taký argument proti tej stabilizačnej fáze z našej strany je to, že tak možno prosto to poviem, že čo najhoršie sa vám môže stať, pokiaľ nemáte tú stabilizačnú fázu. Najhoršie sa vám môže stať naozaj, že vám ten majetok poklesne a vy počkáte pár rokov. Hej. Čiže nekúpite si tú nehnuteľnosť, hneď odložíte ten nákup o 2-3 roky, kedy sa tie ceny tých akcií vrátia. Rovnako je veľká pravdepodobnosť, že keď klesajú ceny akcií, tak klesajú aj ceny nehnuteľnosti, čiže veľkou pravdepodobnosťou si to budete možno vedieť kúpiť lepšie.
Čiže v konečnom dôsledku, keby naozaj k tej situácii došlo, čo najhoršie sa vám stane, naozaj, že si predĺžite horizont, alebo použijete len čas peňazí a zvyšok peňazí necháte pri najhoršom pre ďalšie generácie, pokiaľ by to dlhšie trvalo. Čiže zasa ja zopakujem to, čo hovorím väčšinou na každom webináre, na webinári, čo píšeme v mnohých článkoch. Naozaj ten čas je dôležitejší ako nejaká snaha špekulovať, že kedy tá kríza príde a riešenie toho, tej ochrany. Tu je aj ukážka toho, to je ten prvý scénár, ako keby najhorší, keď naozaj sa tá stabilizačná fáza oplatí, čiže od toho konca roka 2002 do konca roka 2009, kedy naozaj tá stabilizačná fáza fungovala, tak len pre ukážku, čo by sa stalo, pokiaľ by ste pokračovali ďalšie 4 roky. Že treba, je to presne ten prípad, že nakoniec aj ten človek, ktorý mal tú stabilizačnú fázu, si povie, že ja ešte tie peniaze nepotrebujem, nechám ich ešte pracovať. Zasa ten, ktorý nemal tú stabilizačnú fázu a možno ich aj potrebuje, tak povie si, že odložím to ešte o pár rokov. Tak len ukážka toho, čo spravilo ďalšie 4 roky. Zrazu ten graf vyzerá úplne inak. A už zrazu všetci by chceli byť v modrom. A je rozdiel naozaj, že 4 roky. Čo sa môže niekomu zdať dlhý časový horizont, ale naozaj pri tom investovaní je to veľmi krátky časový horizont. Čiže to sú v podstate tie tri body, čo som spomínal. Spomínal som, že teda ešte poviem štvrtý. A trošku my sme mali možno takú komplikáciu s tými daňami. Že je, pokiaľ človek pravidelne investuje a má stabilizačnú fázu, tým, že my sa teda snažíme naozaj tie služby investičné naše ponúkať tak, aby nevznikala žiadna daňová povinnosť, že naozaj jednou z tých takých našich mantier sú nulové dane. A pri tom pravidelnom sporení, hlavne teda v tom predposlednom roku, kedy sa to preklápa do 100% dlhopisov, tak môže vzniknúť daňová povinnosť. Samozrejme, dá sa tam využiť to oslobodenie 500 eur. Ťažko predpokladať, že tie vklady do akcií, hlavne keď tvoria nejakých 14% portfólia, napríklad pri tom 7-ročnom investičnom horizonte spravia pri pravidelnom investovaní väčší zisk za jeden rok ako 500 eur. Čiže nie je to úplne, že problém každého alebo teda väčšiny, ale aj môže sa stať, že by aj týmto vznikla tá daňová povinnosť tým, že by sme naozaj preklopili tie posledné akcie zostávajúce do dlhopisov. Čiže to sú také 4 dôvody. Mám tu aj nejaké otázky. Ahoj, Rado, služby inteligentného investovania ste začali ponúkať v Maďarsku a v Čechách. Máte tam nejakých agentov, či to propagujete cez sociálne siete? V zásade radi by sme pracovali aj tam s finančnými agentmi. Tá situácia v týchto krajinách je trošku zložitejšia, hlavne teda v Českej republike pre zahraničného obchodníka to nie je úplne až také jednoduché. Česi vlastne tie európske smernice obohatili o nejaké vlastné prídavky, ktorými sa snažili skomplikovať teda vstup zahraničných subjektov na trh. Čiže nie je možné úplne v Čechách ani Maďarsku tak voľne ponúkať naše služby cez tieto siete finančných agentov, ako to je známe u nás. Skôr by tí agenti museli byť viazaní, čiže predávať len nás. Ale je akože viacej spôsobov, ako to riešiť. Reálne máme nejaké diskusie, ja pevne verím, že sa to rovnako rozbehne. Nakoniec aj na tom Slovensku tá spolupráca s tými agentmi nebola zo dňa na deň, ale naozaj je už za tým prakticky dvojročná robota. S mnohými firmami sú vedené diskusie dlhodobo, kým teda dojde k spolupráci, takže pevne predpokladám, že podobne to bude aj v týchto okolitých krajinách. Čo sa týka Čiech, už máme dohodnutého jedného partnera, čiže ktorý nás môže predávať. V podstate akurát cez víkend tam bolo nejaké školenie. Takže pevne verím, že sa to rozbehne a že bude to postupne pribúdať. Samozrejme, chceme to teda riešiť hlavne tým digitálnym marketingom, ako sa pýtate. Prípadne nájsť možno nejakých ľudí takých ako jednoosobových alebo nejakých lepšie vnímaných alebo nejakých investičných odborníkov, ktorí by nás spôsobom propagovali. Čiže tie dvere sú naozaj otvorené. V zásade sme optimisti, v zásade nie sme ničím tlačení. A sa sú to veľké trhy, takže ja si myslím, že pomaličky sa to rozbehne. A čo sa týka počtu obyvateľov, čo sa týka majetku, sú zaujímavejšie. Samozrejme, zahraničná firma Slovenska to bude určite ťažšie ako nejaká lokálna. Ale nie je to také vyslovenie, že by to bolo v nákladmi výrazne vyššie. Takže takto poviem, že nemáme čo stratiť. Akom časovom horizonte budete ponúkať rentové portfólio? Ono v zásade platí, že to rentové portfólio je už k dispozícii. V podstate všetky parametre sú nastavené. My by sme mali v podstate nejaké také väčšie novinky na webe pridať koncom augusta. Hlavne to teda bude overovanie identity tou biometriou, ako bolo spomínané aj v dnešnom newsletteri.
Čiže to je vec, na ktorej sme v podstate teraz pracovali. Dosť intenzívne sme pracovali na nejakých automatizáciách, proste sú to veci skôr interné, ktorých cieľom je možno odstraňovanie chýb, zjednodušenie administratívnych, zníženie nákladov, čiže tie nie sú až tak navonok viditeľné, ale tak to tiež stalo nejakú námahu. V zásade, keď spustíme tento nový väčší release update stránky, tak sa pustíme do tej renty. Ja nepredpokladám, že na programovanie by malo byť nejaké náročnejšie, takže pevne verím, že už v septembri to bude. Ja priznávam, že my to už prakticky rok sľubujeme. V zásade nejaký čas nám trvalo naozaj to doladenie. Je tá renta trošku taký špecifickejší produkt, ale dá sa povedať, že už niekoľko mesiacov teda máme ujednotené, ako to budeme robiť. Takže už zostáva naozaj to len zrealizovať a dať do nejakej podoby. Čiže ono dnes sa to už dá sa to len fyzicky osobne. My v podstate systémy na to máme pripravené. Dokonca, pokiaľ tam máte záujem, môžete k nám prísť. Dokonca tam ponúkame akciu, že kým to nabehne online, tak bude tá renta bez poplatku zariadenie. Pokiaľ sa teda spraví fyzicky, ale niekedy, ja pevne dúfam, že v tom septembri by už mohla byť von. Čo sa týka dlhopisov v portfóliu Finax, aký bol dôvod na výber ETF z globálnych bondov na miesto napríklad 7 až 10 čisto amerických? Tak v tom našom portfóliu my máme až 4 druhy dlhopisov. V zásade teda to najväčší podiel z pravidla majú tie globálne vládne dlhopisy. Nájdete tam aj vlastne firemné dlhopisy, nájdete tam high yield dlhopisy a dlhopisy, vládne dlhopisy rozvojových krajín. Čiže ako naozaj tam všetko. Prečo nie čisto americké dlhopisy? Ako tých dôvodov je určite niekoľko. Jednak problém s menovým rizikom. Čiže dlhopisy sú určené hlavne teda tým konzervatívnejším investorom alebo ľudia, ktorí teda, alebo tí klienti, ktorí alebo investori majú konzervatívnejšie portfólia. Predpoklad je teda, že majú väčšie zastúpenie dlhopisov. Alebo dôvodom, prečo sú v tých konzervatívnych portfóliách, je práve to, aby sa vyhli nejakej vyššej volatilite, nejakej vyššej kolísavosti. Čiže my aj v podstate v tých ETF-kách našich v rámci dlhopisovej zložky využívame menový hedging. Ono pokiaľ by tam boli len americké dlhopisy a využívali by sme menový hedging, ono z pravidla platí, že ten menový hedging zhruba zohľadňuje nejaké tie forwardové body, čiže nejaký výhľad možno zmeny meny, ale zohľadňuje hlavne ten úrokový diferenciál. Čiže tie americké dlhopisy sa dnes javia zaujímavejšie práve tým, že majú vyšší výnos ako napríklad európske dlhopisy, podstatne vyšší výnos, ale znášajú to menové riziko. Čiže tam by asi nebolo moc hodné pri tých konzervatívnych investoroch, keby pohyb euro-doláru im spôsobil behom roka 10% stratu, čo sa vôbec nedá vylúčiť, čiže tam určite chceme mať ten hedging a zasa platí, že tá cena hedgingu alebo vôbec ako ten hedging viete fixovať to menové zabezpečenie, tak vždy zohľadňuje ten úrokový diferenciál, čiže v konečnom dôsledku ste na nule. Čiže pokiaľ napríklad chcete investovať do amerických dlhopisov a využívať napríklad na rok a chcete využívať pri tom ročný hedging, v zásade neviem, že to tak vždy je, ale matematicky platí, že na tom nič nezarobíte alebo zostanete na tom, čo je v Európe. Čiže to je jeden dôvod, aj ten druhý dôvod je tá diverzifikácia. My sme chceli univerzálne portfólia, to, že dnes má Amerika vyššie výnosy, nemusí platiť o 10 rokov. Akože jasné, dnes si to nikto nedokáže predstaviť, že prečo by Európa treba mala zvýšiť tie úrokové sadzby alebo Japonsko rýchlejšie ako Amerika, keď ekonomicky sú na tom tak, ako sú. Aj nedá sa to vylúčiť, naozaj stačí sa pozrieť na posledných 10 rokov, ako ten svet vyzeral a kto si to pred 10 rokmi myslel, že to nejak takto bude vyzerať. Ťažko by si takého hľadali. Čiže ten dôvod je taká možno univerzálnosť toho portfólia. Že mať tam naozaj všetko. Ja si myslím, že zatiaľ aj ten doterajší vývoj náš skutočný, už tých skutočných účtov potvrdzuje a ukazuje, že tá voľba bola správna prakticky aj čo sa týka tej skladby portfólia alebo viacerých tých nastavení. Chcelo by to niekoho, kto ovláda tie cudzie jazyky, do ktorých krajín chcete expandovať, ak by niekto preferoval telefonickú odozvu. Naozaj, myslíme na to, to sa nedá dnes ponúkať služby v zahraničí bez toho, že by sme mali nejakého človeka, ktorý plynule hovorí tým jazykom. V podstate aj máme, hej, ako ono už ľudí nových, čo prijímame už posledný rok, tak vždy je podmienka, aby bol dvojjazyčný, aby naozaj ten cudzí jazyk mal na vysokej úrovni. Čo sa týka Maďarska, nie je problém absolútne na Slovensku nájsť človeka maďarsky hovoriaceho.
Čiže je to tak, čo sa týka češtiny, tak tam to nie je problém, že zatiaľ si rozumieme, ešte stále ovládame ten český jazyk, alebo teda vieme mu porozumieť a rovnako aj Česi rozumejú slovenčine, akože môžu tam byť určité bariéry, ale toto nevnímame ako nejaký problém, čiže sme na to pripravení. Keď ja sa vrátim k tej prezentácii, čiže aké riešenia odporúčame alebo ponúkame v rámci ochrany toho majetku, hlavne teda na tom konci investičného horizontu. A mne je to možno také úplne profesionálne a zodpovedajúce tomu robo-advisorovi, a tým, že naozaj sa snažíme v tom investovaní samotného investora čo najviac odbremeniť, čo teda hlavne v tom investičnom procese a v tom zriadovaní tej investície sa nám určite podarilo. Ale je tá možnosť u nás vlastne raz ročne zmeniť bezplatne tú stratégiu. Čiže pokiaľ človek naozaj bazíruje veľmi na tej stabilizačnej fáze a má nejaký strach z toho záveru, toho investičného horizontu, tak môže si v podstate každý rok sám preklopiť o nejaké percento alebo znižiť to percento tých dynamických investícií, teda akciových. A rovnako možno tu je aj také odporúčanie, prečo je vhodné využívať služby nejakých finančných agentov alebo ľudí, ktorí poznajú tú vašu životnú situáciu, ktorí sa starajú o ten rodinný majetok. A proste tá zodpovednosť by mala byť na nich, hej, naozaj oni by mali preukazovať tú starostlivosť. Čiže mali by vás, si myslíme, že skôr my, alebo myslíme si my, že oni by vás mali skôr kontaktovať naozaj s tým blížiacim sa koncom horizontu a prebrať nejaké možnosti. A ďalším riešením je vôbec tá výplatná fáza, čiže pokiaľ naozaj investujete alebo šetríte preto, aby ste si vybudovali nejaký majetok a pasívny príjem, či už vo forme dôchodku v dôchodkovom veku, alebo či len nejaké prilepšenie k tomu existujúcemu príjmu počas ešte vašej aktívnej časti života, tak sme názoru teda, že dôležitejšia je tá správna výplatná fáza ako nejaká stabilizačná fáza, čiže dobré nastavenie. To keď som aj napríklad spomínal ten druhý pilier, tak v zásade, ja to ukážem na tom ďalšom grafe, no a v tom najhoršom prípade, keď k tomu naozaj dojde, tak je len to natiahnutie horizontu. Čiže aj mi je to možno také opovažlivé z našej strany dávať takéto odporúčanie, ale ten čas funguje v tom investovaní ako funguje, čiže ešte možno nejakých pár očkov sa uskromniť a radšej si treba nejaký ten príjem z tých investícií znížiť s výhľadom toho, že v budúcnosti bude podstatne vyšší. Čiže to sú vyslovene naše odporúčania, že tá možnosť u nás je, bezplatne viete raz ročne, raz za kalendárny rok zmeniť tú stratégiu a v podstate na to, aby ste šli na konzervatívnejší profil, na konzervatívnejšie portfólio, nemusíte na novo odpovedať alebo vyplňať investičný dotazník, riešiť investičný profil. A aj častokrát je to o tom hlavne, že ten horizont tým koncom nekončí, ale buď teda človek pokračuje, koľkokrát aj nevedomky v tom investovaní ďalej, alebo si nejakým spôsobom začne užívať tie investície a to je práve tá výplatná fáza, čo je vlastne môj posledný slide. A v podstate ste aj na to akože trošku poukázali, čo sa týka toho rentového portfólia, že v zásade toto je nejaká taká základná mantra toho, základný predpoklad. My sme všeobecne pri tom rentovom portfóliu vychádzali, ja už som to asi spomínal, z tzv. Trinity Study, čo je americká štúdia, ktorá v podstate hovorí o tom, že portfólio 60-40, to u nás samozrejme bude aj širšia škala tých portfólií podľa nejakého rizika, ktoré budete chcieť postúpiť a podľa výnosu. Čiže to portfólio 60-40 by podľa tej Trinity study, podľa tej Trinity štúdie, malo vydržať, vyplácať 4% ročne a zvyšované o infláciu počas 30 rokov, že má 100% istotu. A podľa tej štúdie je 100% istota, že toto portfólio vydrží vyplácať túto sumu zvyšovanú o infláciu 30 rokov. A tu je aj ukážka toho, že ako je dôležitá tá výplatná fáza, čo som chcel povedať. To napríklad my vnímame ako najväčšie negatívum druhého piliera, čo druhý pilier je ako určite nadčasová vec, úžasná vec. A samozrejme, pokiaľ by, alebo tie vládne zásahy, tam boli zase také veľké tri zásahy jednej nemenovanej vlády, ktoré výrazne zmenili vôbec tú perspektívu toho druhého piliera, čiže keby som od tohto odhľadol, naozaj to bol geniálny vynález, nadčasový, v podstate všetky krajiny postupne k tomu prechádzajú. S tým, že nejakým spôsobom, samozrejme v nejakých obmenách, ale bola to proste nástroj, ktorý mohol do budúcnosti zabezpečiť naozaj rastúce dôchodky, zároveň odbremeniť ten štát a maličky nás odpútať od toho priebežného systému, ktorý je teda neudržateľný.
A problém, čo my napríklad vidíme, je práve tá výplatná fáza. Čiže jednak samotný druhý pilier vás posledných 10 rokov sporenia preklapa do konzervatívnych investícií, čiže tam už strácate 10 rokov potenciálu, čo je naozaj pri investovaní dosť dlhá doba. A zároveň vlastne potom, pokiaľ chcete nejakú tú výplatnú fázu, tak máte možnosť si kúpiť len anuitu. Kupujete si anuitu od poisťovne, čo to v zásade znamená, že poistná matematika funguje, čiže oni tie poisťovne počítajú s nejakou priemernou dĺžkou dožitia pre váš ročník. Samozrejme, nechávajú si tam rezervu, samozrejme, tá poisťovňa z niečoho musí žiť. Tá poisťovňa nevie, že či vy budete na tom dôchodku žiť 7 rokov alebo 30 rokov, ona vám to bude musieť platiť stále. Čiže robia samozrejme nejaký nadsadený priemer a tým vás oberajú naozaj o veľmi, veľmi veľké zhodnotenie a veľkú časť vašich peňazí. Ja som si tu teda dovolil len ukážku, že pokiaľ by ste dostávali tie 4% ročne, napríklad 25 rokov zvyšovaných o infláciu, čiže to znamená, dostali by ste sa na nejakých 1608 eur po tých 25 rokov mesačne. A tu je ukážka, že vlastne 300 tisíc eur našetrená suma, teraz vstupujete do tej výplatnej fázy, čo to spraví s tým 60 na 40, že to znamená, každý mesiac vám vyplatí vlastne v tom prvom roku 1000 eur a ja v ďalšom roku 1200 eur. Čiže ono to stále vypláca, vlastne je preto vidieť, že to tak prudko nerastie, ako to samotné portfólio rastlo, aj vidieť napríklad v tých posledných rokoch, alebo aj v tom roku 2007, že ten vrchol je nižší, aj to dno je nižšie v roku 2009. Čiže ale to je presne ukážka to, že ako vás druhý pilier pripraví o obrovské množstvo peňazí, ktoré mohli treba ostať na vašim potomkom alebo ktoré ste si mohli využiť. A nie je to samozrejme nejaký extrémny dlhý horizont 25 rokov, čiže to znamená, že by som sa musel ja dožiť, ak by som šiel 65-ke do dôchodku, 90 rokov, čo samozrejme nie je úplne nemožné. Ale je vidieť, že nakoniec pri tých vládnych dlhopisoch a že teraz sa ten pokles pri tom vládnych dlhopisoch, to je ešte lepší scenár, lebo sú to samotné ETF-ko vládnych dlhopisov, nie je to tá anuita, ktorá je ešte teda drahšia. A je vidieť, že naozaj to úročenie tých dlhopisov v súčasnosti, a hlavne tá anuita v súčasnosti, kedy to dlhopisové úročenie je prakticky nulové, že aký to má negatívny dopad a o koľko peňazí vás pripravuje. Čiže reálne v tom druhom pilieri vlastne s týmto nastavením toho preklapania a napríklad tej výplatnej fázy, pokiaľ by ste sa naozaj dožili nejakých 85 rokov, tak reálne 30 rokov ste pripravení o výnos. Čiže to je vlastne skoro rovnaký čas, ako ste si vôbec na ten dôchodok sporili. Ešte máte k dobru, ktorý vy vlastne samozrejme nevyužijete. Čiže preto je naozaj tá výplatná fáza častokrát dôležitejšia ako nejaká stabilizačná fáza. Máme tu nejaké ďalšie otázky. Ako rýchlo sa dokáže zmena stratégie zrealizovať? No v podstate vy požiadate o tú zmenu stratégie, my ju schválime a v podstate zmeny stratégie sa dejú tiež tie investičné dni, čiže každý párny útorok. Čiže samozrejme závisí, kedy ste tú zmenu zadali, ale reálne od toho zadania zmeny v súčasnom nastavení to trvá od jedného dňa do 14-15, kým sa to zrealizuje. Určite do budúcnosti len tá frekvencia tých investičných dní sa zvýši na každý týždeň, čiže v podstate bude týždňový horizont alebo týždňová báza na zmenu tej stratégie. Ono v podstate hneď pri prvom investičnom dni, odkedy si to zadáte, odkedy my to schválime, tak pri prvom investičnom dni sa tá zmena zrealizuje. Čiže ak by ste požiadali o zmenu teraz, tak tá zmena sa vám zrealizuje budúci útorok, kedy je investičný deň. Čiže máme aj programový výber alebo celý výber prostriedkov, ak spĺňaš podmienky. Áno, ak spĺňaš podmienky, len tie podmienky budú pravdepodobne spĺňať len tie lepšie zarábajúci. Čiže tam sa to odvíja od dôchodku z prvého piliera, od nejakých tých priemerných dôchodkov. Čiže z pravidla si človek vie čas vybrať. Ja určite, pokiaľ to nebude umožnené, a rovnako to odporúčam všetkým, pokiaľ sa čas dá toho druhého piliera vybrať, práve z týchto dôvodov, čo som spomínal, určite to odporúčam vybrať a radšej to investovať niekde napríklad do Finaxu na to rentierske portfólio. Ja pevne dúfam, že keď už pôjdete do dôchodku a budete mať výber z druhého piliera, to naše rentové portfólio už bude pripravené. OK, to je z mojej strany všetko. Čiže pokiaľ nejak máte ešte otázky, tak sa pýtajte. My spravidla teda na tom poslednom slide mám vždy potom aj upozornenie na najbližší webinár. Musíme najskôr teda pripraviť nejaké témy. Určite zase niekedy o mesiac, možno o 5 týždňov bude ďalší tematický webinár. Pripravíme si témy, zase navrhneme, nahodíme tam tie témy už do konca roka, ako nejaké témy máme pripravené, len si to v podstate nejakým spôsobom rozdelíme. Prvý pilier referenčné číslo 444 eur tento rok.
Čiže to je v podstate presne to, čo som hovoril. Bolo by to zaujímavejšie, keby tie zásahy do portfólií neboli. Ja sa ako ono hovoriť to, že čo je všetko možné pri tom druhom pilieri, je pekné. Treba sa aj pozrieť na to, aká je realita. Ja sa napríklad práve obávam, že druhý pilier má stále obrovské riziko prežitia a nie je dôvodom to, že by sa tu objavil nejaký politik, ktorý si teda zmyslí a sprivatizuje to, čo je teda akože tiež má pomerne veľkú šancu a môže sa to kedykoľvek stať. Ale skôr sa obávam toho, že naozaj veľmi veľké percento ľudí je stále v tých garantovaných fondoch. Aj čiže dnes ten druhý pilier, ak sa nemýlim, existuje nejakých 14 rokov. Čiže ako je jasné, že tí ľudia, ktorí už začínajú dostávať alebo poberať nejaký dôchodok z druhého piliera dnes, nie je ich veľa a oni v podstate, keď vstupovali do toho druhého piliera, im bolo jasné, že za ten krátky čas tam nedokážu nejakým spôsobom zarobiť a zhodnotiť peniaze, čiže nemohli očakávať nejaké výrazne vyššie sumy. Ale čo sa skôr ja obávam, že práve keď už začnú aj o 10 rokov dostávať prví ľudia dôchodky už také serióznejšie, alebo už boli v tom druhom pilieri 25 rokov, 30 rokov, potom aj po 15 rokoch, čo už je taká doba, kedy už očakávajú nejaké zhodnotenie a za celý ten čas boli v garantovaných fondoch, tak je veľká pravdepodobnosť, že ich dôchodok bude nižší ako dôchodok len z prvého piliera, teda ľudí, ktorí vôbec neboli sporiteľmi v druhom pilieri. A otázka, že či toto prežije, lebo tá vlna nevôle môže byť pomerne veľká, že na čo druhý pilier, keď mi to nejakým spôsobom nezvyšilo dôchodok, ako ste sľubovali. Je to také paradoxné, že jednak to bol zásah nevedomý, dosť hlúpy zásah štátu, ktorý vlastne prehodil všetkých tých sporiteľov z dynamických fondov do garantovaných. A v podstate výsledok alebo stav druhého piliera po jeho vzniku bolo jedno z najlepších vecí, čo sa na Slovensku mohlo stať a jeden z najlepších, vôbec najlepšie odvedenej práce finančných agentov, že kde naozaj bolo vidieť obrovskú pridanú hodnotu ich, že naozaj tých ľudí vzhľadom na to, že mali dlhé horizonty, tlačili do tých dynamických investícií. Takže to je problém, že si myslím, že väčšine tých ľudí naozaj bude alebo nebude ten dôchodok vypočítaný výrazne prevyšovať nejaký ten referenčný bod. Odkedy sa bude realizovať platba každý týždeň? Úplne rozumiem otázke, či to asi sa pýtate, že odkedy budeme teda investovať každý týždeň. Akorát zatiaľ to tak cieľime niekedy september, október alebo do konca roka. A my stále v tom nejaký ten zmysel úplne nevidíme, ale akože slúbili sme to tak, že to spravíme. Čiže aj k tej rente som sa vyjadroval. Renta sa už dá dnes uzavrieť, dá sa uzavrieť zatiaľ len fyzicky, prísť si to podpísať, dohodnúť sa na nejakých podmienkach, prejsť ten dotazník, tam bude v podstate trošku iný investičný dotazník, alebo je online, by mala byť k dispozícii a pevne verím v septembri. Neuvažovali ste nad pridaním bitcoinového ETF do portfólia? Bitcoin zvyšuje sharp ratio a je už jedno na švajčiarskej burze. Nie, určite zatiaľ bitcoiny neuvažujeme pridať do portfólia. Aj mi je to na dlhšiu tému, ale my v podstate nevidíme žiadnu hodnotu v bitcoine. V podstate bitcoin má jedinú funkciu a to je nástroj výmeny. Tak ako si môžeme vymieňať pera, kamienky, skalky, proste bitcoin nevytvára žiadnu pridanú hodnotu. Je to absolútne neporovnateľná investícia s akciami, kde sa stávate naozaj spolumajiteľom, podielníkom firiem, ktoré vytvárajú nejaký zisk, ktoré vytvárajú nejakú pridanú hodnotu a preto ich hodnota rastie. Toto Bitcoin nemá. Bitcoin je len prostriedok výmeny, kde hodnota je len určovaná nejakou náladou na trhu a x ďalších dôvodov, že v podstate to nefunguje tak, ako to bolo sľubované. V podstate dochádza k veľkým krádežiam, vôbec to nie je také zodpovedné, veľa fiktívnych obchodov, je to proste neregulované, nedá sa tam ničomu veriť. Takže pre nás ako obchodníka s cennými papiermi regulovaného je to absolútne no-go zatiaľ a neviem ani, čo by sa malo stať, aby sa to zmenilo. Hej. Takže zatiaľ nie. Ako sa darí Jabke, už sa na ňu teším, tak tiež asi trošku pomalšie, ako by sme predpokladali. Je vždy ten vývoj tých technologických vecí za každým dlhšie ako my, ale ako teda ako očakávame. Takže verím, že to bude. Hej. Zasa je ten web dosť responzívny. Takže tiež úplne nevidím. Ako my skôr tú apku sme riešili práve to, že chceme v tej aplikácii rozširovať nejaké funkcie. A naozaj priniesť ako rozšíriť hlavne tie funkcie toho robo-advisora, priniesť nejaký nástroj riadenia osobných financií. Ja netvrdím, že to je pre každého, ale vzhľadom na to, ako poznám situáciu priemerného človeka na Slovensku, tak pre väčšinu ľudí by sa to hodilo.
Čiže skôr je možno tá otázka v hľadom tej aplikácie vôbec o tom, že nájsť nejakého partnera vhodného na tie naše plány, či to nie je len vrajme samotná aplikácia, ale skôr tie funkcie, kde naozaj pomer cena výkon bude veľmi rozumný pre nás. Takže uvidíme, že ak sa to vyvinie, aj trošku sme začali nad tým tak váhať, či nie je možno nejaké efektívnejšie využitie zdrojov. Ne? Takých 5% by bolo fajne, dobrá štúdia portfolio optimization v crypto asset. Akože áno, ja beriem, že asi tá korelácia so skutočnými aktívami tých kryptomien nie je taká pozitívna a aj to v podstate, čo hovoríte, beriem, že by to presne vedelo znižiť tú volatilitu portfólia, zvýšiť ten Sharpeho pomer, ale my za tým moc nevidíme logiku a zmysel. Druhý pilier je dobrý jedine ako diversifikácia. Ja si myslím, že druhý pilier je fakt úžasná nadčasová vec, ku ktorej tak či tak skôr či neskôr budeme musieť smerovať a je veľká škoda, že jeho veľmi dobré a priaznivé nastavenie bolo zničené. Môžem vás požiadať o presun prostriedkov medzi mojimi účtami s rozdielným portfóliom? Akože v zásade áno, len ako aj nie je úplne ten systém dobre pripravený na presun cenných papierov. Čiže pokiaľ časť peňazí alebo časť portfólia odpredáte na jednom účte a prehodíte peniaze na druhý účet, to je v poriadku, ale pokiaľ by ste presúvali cenné papiere medzi účtami, zatiaľ to neumožňujeme, nerobíme na základe nejakých horších skúseností. Nemáme ani často túto požiadavku, takže zatiaľ sme odložili to riešenie, ale skôr nám to robilo problémy v tom rebalancingu a v nejakých daňových pozíciách. Takže zatiaľ to nie je úplne ako keby sfinalizované. Pokiaľ predáte na jednom účte ETF-ka, presunete hotovosť, je to možné, ale presuny medzi cennými papiermi. I keď priznám sa, že možno je to už aj doriešené, preverím si to s kolegami zajtra a nejakým spôsobom vám dáme vedieť. Ale akože zase doposiaľ to bolo takto, že skôr nie. Ale teraz asi uvažujem nad tým, že sa to už riešilo. Neviem, priznám sa, že neviem, musím to preveriť, lebo nemali sme dlho túto požiadavku. Keď mám teraz už zriadený účet s investičným cieľom dôchodok, viem si ho potom po spustení online verzie upraviť na nejaké tie parametre, ktoré je možné teraz nastaviť len osobne? Tejto otázke úplne nerozumiem. Prakticky u nás už je všetko možné nastaviť online. Ak sa pýtate na tú rentu, tak áno, bude to samozrejme všetko možné online. My tú rentu robíme hlavne z dôvodu toho, že v budúcnosti väčšina tých našich klientov, ktorí naozaj dodržia ten investičný horizont, majú naozaj v pláne našetriť si s nami nejaké väčšie peniaze, či už na ten dôchodok, alebo na nejaký iný pasívny príjem, tak raz tú rentu budú potrebovať. Čiže to je taký hlavný cieľ, že raz, aby sme v podstate pre tých ľudí ponúkli riešenia aj po dosiahnutí toho investičného horizontu, alebo pri naozaj situácii, kedy už budú chcieť ako keby používať výhody alebo požitky tých investícií. Samozrejme, bude to možné všetko online v tom smere a ako aj dnes, neviem presne, že čo myslíte, aké parametre, ale dnes v zásade všetko je možné online. Čiže každá zmena stratégie je už online, zmena nastavení osobných údajov, čokoľvek, mailu, telefónneho čísla, všetko je už online. Možno už v tomto smere sme už naozaj dokončili všetko, čo sme mali v pláne. Zatiaľ ten online prehľad účtov je v takom stave, ako sme cielili na začiatku. To samozrejme nevylučuje, že tam budú pribúdať ďalšie funkcie. Stále ten u nás vývoj a tých nápadov je pomerne veľa, len vždy trošku dlhšie trvá, kým sa zrealizujú, ako vznikajú. Ako vidíte súčasnú situáciu v Deutsche Bank a nákup ETF? Môže sa stať niečo s týmito ETF-kami? Dobrá otázka. Samozrejme, všetci teda, alebo takí ľudia, čo sledujú tie finančné trhy, registrujú, že Deutsche Bank sa trápi. Čiže problém, myslím si, že Deutsche Bank ani nezmizne, že na to je moc kľúčová banka, aby sa to nejakým spôsobom stratilo. Skôr je pozitívne to, že konečne sa odhodlali niečomu razantnému a niečomu zásadnému, čiže tam, či registrujete až tie plány do detailov, sú nejaké prepustenie 18 000 zamestnancov, odpredaj nejakých kľúčových aktív alebo aktivít. Čiže ono v zásade nie, akože nie je tam žiadne riziko a to hneď z dôvodu niekoľkých úrovní. Čiže v prvom rade samotné ETF-ko a podstata kolektívneho investovania absolútne oddeluje majetok fondu a fond od správcovskej spoločnosti. Čiže pokiaľ sa aj niečo stane so správcovskou spoločnosťou, tak fond ostáva nedotknutý. To je základná podstata, ochrana
podielníkov v akýchkoľvek fondoch. Ja tie ETF-ka sa v tomto smere nejakým spôsobom nevyšia od podielových fondov. Čiže fond je samostatná entita, samostatné účtovníctvo. V podstate majiteľmi fondu sú naozaj tí podielníci. Čiže to je prvá vec. Druhá vec, aj samotný asset management Deutsche Bank je oddelenou firmou a samostatnou firmou od Deutsche Bank. Čiže takisto to platí, akože samozrejme vlastníkom je Deutsche Bank. Ak si napríklad predstavíte na Slovensku Tatra Asset Management, čo je správcovská spoločnosť Tatra Banky, aj vlastníkom je Tatra Banka, možno Raiffeisen Banka, nie som si istý, ale je to samostatná firma so samostatným základným imaním aj so všetkými samostatnými činnosťami. A práve napríklad v prípade Deutsche Bank, oni to už v podstate, priznám sa, že neviem, akom to je stave, ja už teraz tie tri tak aktívne nesledujem ako v minulosti. Oni vravím ešte, keď som bol aktívne portfólio manažerom, Deutsche Bank zvažovalo, že úplne, ako neviem, že 100%, ale z veľkej časti sa zbaví toho asset managementu, že v podstate zakotuje akcie asset managementu na burzu, lebo ten asset management, tá správcovská spoločnosť Deutsche Bank má naozaj veľmi dlhú históriu a veľmi silnú tradíciu. Dá sa povedať, že ešte donedávna to bol najväčšia správcovská spoločnosť v Európe. Čiže tam ju pred pár rokmi vlastne kúpou Pioneeru predbehlo Amundi, čo bola vlastne taká skombinovaná správcovská spoločnosť Société Générale a Crédit Agricole francúzskych. Takže nie, ako ja si myslím, že tam absolútne, ale že fakt, že absolútne neexistuje nejaký dôvod na obavu. Pri tomto Deutsche Bank, ale ako len dobrá otázka je, že sledujete. Môžem si už aj zľavu zavedenie účtu pozrieť online. Však v podstate v zásade vidíte ten... Na tom účte vidíte len tie aktívne zľavy za pozvanie priateľov. Čiže sumárne za presun cenných papierov a napríklad za online registráciu zatiaľ nie sú. To je aj celkom dobrá poznámka. To musím tiež preveriť, v akom stave to je. Čiže zatiaľ to je len v tých kvartálnych výpisoch, kde posielame, tam je sumárna alebo celková suma. Čiže zatiaľ nie, ale tiež si to dám medzi také tie pripomienky. Aby bolo vlastne vidieť aj v tom online prehľade účtov sumárny objem zľav. Super, ako ďakujem aj za veľa otázok, to ma teší, keď je záujem a že keď sa pýtate. Dúfam, že aj ten webinár bol teda k niečomu a bolo to vysvetlené, prečo tú stabilizačnú fázu my v portfóliách nemáme, že prečo to považujeme za zbytočné, alebo rovnako ako vám to vie uškodiť, teda rovnako ako vám to vie pomôcť, tak vám to vie aj uškodiť a naozaj tá pravdepodobnosť alebo tých prípadov, že vám to uškodí, je viac. Takže to je taký ten hlavný dôvod. A tie ďalšie som spomínal, takže len dúfam, že to bolo vysvetlené, alebo chodí za všetká táto otázka. Takže takto sme sa to rozhodli. OK, ak už nie sú ďalšie otázky, vyzerá, že nie. Ja vám teda veľmi pekne ďakujem za účasť a opäť sa teším teda do skorého videnia. Určite, koľko to ešte máme, 4 mesiace do konca roka. Čiže do konca roka určite nejaké 4 tematické webináre. Ja pevne verím, že ma už aj vystrieda nejaký kolega. Čiže sú tiež veľmi šikovní, či je to Ďuro Hrbatý alebo Jan Tomka, že pripravia si nejakú svoju tému. Určite jedna z tých tém bude práve druhý pilier. To určite chceme spraviť. Ja si pravdepodobne možno najbližšie pripravím nejakú tému, čo sa týka tých poklesov trhov. Ešte rozmýšľam, že ako to spracovať. Ale je to taká aktuálna téma. Vnímam to asi, že ľudia naozaj dosť sa o tom píše zasa a dosť to aj tak negatívne vnímajú a sú vyplašení, boli aj nejaké výbery tých jednorazových investícií na škodu veci, si myslím, ale nevadí. Prídem aj na východ. Ok, ďakujem, tak pekný večer a do skorého videnia. Majte sa.